na tlač, celou tou plochou. Dobre, výborne. Mám, my na farbu! Každý si vyberte niečo, čo chce. Ja kopatnicu! Dobre, stačí, stačí. Who? Who are you? Ja som judo. Hello, judo. Wow, you are flying on maple leaf. Áno, ja lietam na javorovom liste. A ty zase na nejakom judo. Máme krásně, víte. Vyšlo nám to sluníčko, takový poslední záchvěv let. I know a dark, secluded place, a place where no one knows your face, a glass of wine, a fast embrace, it's called Fernando's Hideaway. Finger bowl or any place you go. You'll meet your Uncle Max and everyone you know. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, srdečne vás vítam v divadle Andreja Bagara na slávnostnom otvorení 21. ročníka divadelného festivalu, medzinárodného divadelného festivalu Divadelná Nitra 2012. Takže pani riaditeľka, nech sa páči, symbolicky ti odovzdávam kľúč. A prosím o príhovor. Vážení hostia, milí priatelia, dámy a páni, ctené publikum. Dovoľte mi, aby som vás privítala v mene asociácie Divadelná Nitra i v mene všetkých organizátorov Medzinárodného festivalu Divadelná Nitra na dnešnom otváracom predstavení. Romani beliefs, a gateway to the ghosts' world opens, and the future can be foreseen inside a crystal ball, where wishes of unmarried girls.
od tanca sú zlaté palmy, v Berlíne zlaté či strieborné medvede, v Benátkach sú to zlaté levy, v Trenčianskych Teplíciach zlaté kamery a my máme tieto naše zlaté dosky. Nie, naše dosky sú drevené. Ale nie sú zlaté. Nie sú zlaté, sú drevené. A víťazom sa stáva... Nevina. Medzinárodný festival divadelná Nitra 21. až 26. septembra.